Peťo sa ma na šachovom tréningu spýtal: Pán ten, ale dneska už v tých otvoreniach sa nedá naozaj nič vymyslieť a prekvapiť supera, ako to bolo možno pred 20 alebo 50 rokmi. Je to tak? Hovorím, nie. A mám na to veľmi krásny príklad nášho slovenského hráča, slovenskej jednotky Jerguša Pecháča, ktorý v tejto chvíli, alebo práve v januári 2023, hraje jeden z najsilnejších turnajov v Holandsku Víkanze a odohral krásnu partiu, alebo teda minimálne to otvorenie, a potom tá partia nevyšla, s hráčom Tabatabej Aminom, ktorú síce prehral, ale my si ukážeme práve to zahájenie, ako ho dokázal hráča s elom skoro 2700 naozaj zaskočiť a nachytať na hruškách. Ale predtým, než sa ešte k tomu dostaneme, nezabudnite odoberať tento kanál, aby ste boli zdraví, bohatí a šťastní. Čauky mňauky, moje meno je Mišik, no a poďme na túto partiu, kde Jerguš Pecháč naozaj svojho supera absolútne zaskočil. A dokonca existuje taká fotka, že ako hrali tú partiu a zahral teraz druhý ťah kráľovský gambit, tak okolo prechádzal Aniš Gir, ktorý sa iba tak akože popod tie fúzy iba tak pousmial, lebo toto na tom vrcholnom šachu v podstate nevidieť skoro vôbec, a práve to môže byť tá výhoda, že tí silní hráči už s takýmito ako keby gambitmi ani možno nepočítajú. A tu môžete získať rozhodujúcu výhodu. Išlo X, F4, je už bol teda biely jazdec na F3. Toto je zatiaľ všetko teória 100x pre Luskana. Išlo E5, teraz je napadnutý jazdec. On ustúpil jazdcom na H5. No, zatiaľ akože opäť všetko OK. Išlo D4, čo je proste logický ťah. Upevňuje jednoducho toho pešiaka, zároveň otvára diagonálu na pešiaka na F4, aby ho potom mohol prípadne niekedy dobrať, a samozrejme obsadzuje to celé centrum. Išlo D6, čierny sa samozrejme snaží tých pešiakov napadnúť a rozbiť, plus teda otvára si prípadne diagonálu pre strelca na G4 a dať do väzby toho jazdca na F3. No a teraz prišiel taký, nazvime to, jedovatý ťah od Jerguša, jemu typicky, dáma na E2. Jednoducho povedané, biely chce napríklad vyhodiť pešiaka na D6 a zároveň by to bol odkrytý šach a ten čierny by to musel proste nejakým spôsobom riešiť, čo samozrejme sa mu takéto veci nechce riešiť. A zahral A tempo, strelec na E7, čo je dvojotázniková chyba, pričom to vyzerá absolútne prirodzený ťah, ktorý proste by si človek povedal, že tu nemôže ten čierny nejako pochybiť, predsa zabraňuje práve tomu šachu, chystá malú rošádu, plus vyvíja figuru. Čo tu môže byť zlé? Ešte si teda ukážeme, úplne asi také najsprávnejšie bolo zahrať D5, zablokovať tých pešiakov, v podstate má teraz ten čierny otvorené obidve diagonály a partia by proste pokračovala. No, ale prišlo strelec na E7 a vy z vás, čo ste túto partiu videli, tak prišlo teraz EXD6. Naozaj, že šokantné, jednoduché, ale brutálne účinné hráčov, ktorí majú skoro 2700 elo v roku 2023. No a teraz jednoducho ten čierny toho pešiaka teda musel zobrať, pretože je napadnutý strelec je vo väzbe, takže ak by zahral čokoľvek iné, tak jednoducho ten biely vezme strelca, je v pohode, takže on vyhodil pešiaka. No a teraz prichádza jednoduchý dvojúde, dáma na B5 šach, a zároveň je napadnutý práve ten jazdec na H5. Čierny zahral jazdec na C6, Jerk už zobral toho jazdca a partia pokračovala ešte veľa ťahov. Napokon to Jerk už nejak tak mu úplne tá partia nevyšla, z čoho bol teda asi nie veľmi potešený a partiu prehral, ale v tejto chvíli má biely jednoducho výhodu takú, že táto partia je proste vyhratá a bodka, nemusíme o tom ako keby ďalej diskutovať, lebo má figuru navyše. Každopádne ešte si ukážeme, ak by to zobral pešiakom, tak v podstate príde ten istý motív. Šach, napadnutý jazdec, to znamená čierny tomu zabráni, vezmeme jazdca a je to isté. Priatelia, odpoveď teda na Peťovú otázku, ja to vrátim práve do tejto inkriminovanej pozície, či sa dá ešte dneska niečo ako keby vymyslieť, zaskočiť supera v otvorení? Áno dá, treba ale hrať odvážne, vynaliezavo, no a samozrejme, najťažšie je vyhrať tú partiu,
ale o tom niekedy inokedy. Ja verím, že sa vám video páčilo, ak áno, zanechajte prosím like, komentár, odber tohto kanálu a ja sa na vás budem tešiť pri ďalších videách. Čauky, mňauky, zdraví vás Mišík.